Vážení diváci, vítame vás pri ďalšej epizóde Modré z Jeba. Ideme sa pozrieť na príbeh o Jozefovi, ktorý mal všetko, ale prišiel o to. Tak poďme spolu pozrieť sa na ňo. Pán Jozef, povedzte nám svoj príbeh. Viete, mal som všetko. Bol som úspešný manažér, miliardár, mal som dom na pláži, drahé autá, luxusné spoločničky. A v dôsledku krízy som o všetko prišiel. A boli ste veľmi smutní. Áno, bol som veľmi smutný. Mám už iba apartman v Euroveji, moje spoločničky nie sú veľmi luxusné a prišiel som o svoje Lamborghini, zostal mi iba posratý sedmičkový bavorák. Chápem vás. Dovolíte, aby sme s našou kamerou mohli nahliadnúť do vášho bežného života a pozreli si, ako si udržiavate tú vašu základnú úroveň? Potrebuješ spoločnosť?